Čaute, som tu zase ja a vydajte pri novom dieli. Máte, však to je môj ďalší brat, nie? Ahoj, si na videu. Ja to dám na YouTube. Ja to povesím na YouTube. Ale ne. Som v autobuse, sme na školskom výlete a ideme do Skorovice. No. Spolužáci počúvajú MP3, vás zabijem, chalani. Amazing, debili. Tak tu možno si aj možno vám ukážem. No, sorry, že to bliká, ale je to dosť zlé. Pani učiteľka! Tu svoje prachy. Svoje, chápete, svoje prachy tu mám. Pani učiteľka, odfotené! No, voda! Peťka. 5 eurovka. Dobre, tak tu je už všetko. Čo to tu je? Sorry za ten krik, ale nevedel som čo robiť, tak som si natočil videjko. Pošli to Ele, prosím ťa. Ne, nepošlem, natáčam si videjko. A spolužiaci ma otravujú a nič mi nedajú. Tak. Minecraft proste. Oh yeah. Obrnko. Dobre, čítam si zatiaľ asi úplne všetko, nemám šajnu čo si čítať, niečo ostatné, elixíry, hry, dobre. Hráč versus hráč, anglický player versus player, PvP je herný mod pre viac hráčov, ktorí sa stretnú v boji na život a na smrť. Smrť! Do boja sa môžete pustiť sami, alebo sa môžete rozdeliť do tímov. Je to výborná zábava. Skôr v tímoch, tam vždycky ukazujú, ale podľa mňa asi nie. Ja si nič nefotím, ja natáčam video a povesím to na YouTube. A máš tam hraj. Dobre. Dobre, tak to bola moja spolužiačka Ema. Čo si povedal, Maťo? Tak Emuška. Čo je? Maťo, si to vieš dať na YouTube? No ja to dám na YouTube, to ocino vie. Tak daj to. Možno budem hviezda celého sveta. Maťo, mne nie. Dobre. Dobre, ešte kývanie. Nakameruj vážne. Tak, díky, že ste si pozreli toto videjko. Ak chcete, dajte tam. A ešte odber. Dajte odber, dajte like, tam dole. Prepačte, ale všetko ako sa tu kyváca. A Emuška s vami. Vaša.